světla přede mnou a víčka těžký jak kanál výtekly. Srebráko Roger uspává myslou, kam v Dublinám. Po dlouhý šňůře se vracím za tebou, naivně lžu, že nám city neutekly. Jak se oba vyrovnáme s nevěrou, jak mou, tak i tvou. Jsem starý pes a ty mě nezměníš, na to si mohla přijít později, ne brzy. A teď si z holka našla tu svou skrýš, kde se probouzíš. Jej! Krásko, ty pevný mosty najednou se hroutí, jak tichá bouře rozmetala cesty se zlatými pouty. Tak promiň krásko, ty pevný mosty najednou se hroutí, zlatá růže z pouti, to jsou láskožrouti. Růžový brýle na očích mám, to jediný mě nad hladinou drží. A vím, za všechno můžu vlastně sám, tak se přiznávám. Divnej tunel, světlo přede mnou a výška těžší než ocelový mříže. Nechám je spadnout, ať už nežerou, nežerou. Krásko, ty pevný mosty najednou se hroutí, jak tichá bouře rozmetala cesty se zlatými pouty. Tak promiň krásko, ty pevný mosty najednou se hroutí, zlatá růže z pouti, to jsou láskožrouti, láskožrouti. Podle nepsaných zákonů hledáme něco, co nám nejspíš schází. Podle prastarých pudů, který nás nutěj furt za něčím jít. Do stejný řeky nikdy nevstoupíš, klacky sám sobě pod nohy házíš. Co chtěl máš, stejně dojdeš k poznání, že věci některý jsou neměnný, jak síla starých lín, a někdy je tma kolem nás, to když zrovna nejsme stálí. Najednou blízký jsou si vzdálený, to z očí kouká nám, tak na chvíli
jsme se báli, co bude dál. Každej ctí asi jiný zákon a kdo ví, co nám odvahu dává. Každej má asi jiný kód a ty sám zřejmě všechno víš líp. Jak když přesadíš starý strom, taky to nebude velká sláva. Co chtěl máš, stejně dojdeš k poznání, že věci některý jsou neměnný, jak síla starých vín, a někdy je tma kolem nás, to když zrovna nejsme stálí. Najednou blízký jsou si vzdálený, to z očí kouká nám, tak na chvíli stůj, vzpomínej, no a přiznej, taky jsme se báli, co bude dál. Někdy mívám zvláštní sny. Pozdravujem túto komunitu, nevedel som sa dočkať z vedľajšieho ročníka. Porazilo nás toľko dorazilo, prišli sme na dodávkach a nejako, lebo po vlastné oči nešlo zima nás, ale nevadí. Sme tu, tešíme sa z toho, sledujeme všetko okolo toho, ako sa to pripravuje. Lani som povedal, čakám takú veľkú účasť, lebo v Lani tu bol 100 motoriek, dneska ich tu bude veľa. A to je dobré. Takže pozdravujem vás, nadšenci výjazdu okolo Tatier. Ešte sa vám pripomeniem. Tvůj stín stoupnout si a jít, když počítám svý dny, tak výšky závratný mi nějak menší přijdou. Kdyby stejný pocit měl, že jen dýcháš na přítel, věc je velký, věci
bude mať príhovor pán primátor a pán dekan, potom nastane posvetenie motoriek a prišli nás pozrieť aj deti, podporiť. Doniesli darčeky pre nás. A keď vlastne toto prebehne, tak bude sa losovať tombola a všetky veci okolo toho. Tak predám slovo pánovi primátorovi. Tak ďakujem veľmi pekne za slovo. Všetkým prajem príjemný deň. Takisto všetkých vás tu vítam v meste Turdzovka. Tak ako nám bolo už teda známe zrejme, že je to prvý ročník, lebo minulý rok sme sa takisto v takomto období stretli, ale mali sme taký skúšobný. A vyzerá to tak, že sa to podarilo ten ročník a vidíme to teraz na tejto účasti, ktorá tu dneska je. Tak ja naozaj som úplatný s týmito strojami, ktoré tu máme. Viete, že Turdzovka okrem motocyklov má aj veteranistov tu. Máme tu aj klub v meste a som veľmi rád, že ste sa k ním pridali. A teraz dúfam, že tu vznikne aj jak sa hovorí motorskársky klub, a ktorý bude vlastne týchto priazníkov dávať dohromady a budete vlastne vykonávať tie akcie tak, ako to robia. A aby aj reprezentovali mesto Turdzovka, lebo však toto je vlastne reprezentácia a myslím si, že spoločnými silami to môžeme nejakým spôsobom dostať na vyššiu úroveň. Tak ja som len akorát organizátor poďakovať za to, že to je naozaj jednoduchá záležitosť, niečo takéto zorganizovať, sa mi to vidíte, že to je jednoduché. Je ich odhodlanie, viem, že už sme sa o tom rozprávali, možno, že to rúka dopredu, boli už nervózny z toho, keď takúto akciu treba pripraviť. Ja osobne zatiaľ, čo som si tu povedal, tak ste sa zhostili tejto úroky veľmi dobre, zase vychytáte nejaké tie ruky, jak sa hovorí, a o rok sa tu povie znova stretneme a môžeme zase niečo viac obohatiť toto podujatie, ktoré tu je. Takisto nám veľmi dobré, asi sa dobre hodili, pán dekan, počasíčko, prvý motorkárov, ja si myslím, ako vyšité, uradili si asi, či si nemôžeme dať, aby vám nebola ani teplo, ale vám nebola ani zima, tak je to asi všetko v poriadku. Tak keďže to takto všetko môžem vyhodnotiť, len všetko pozitívne, tak ja by som vám len poprial, tak motoristom čo vlastne veľa kilometrov a bez neho, hlavne bez neho, to je najpodstatnejšie, čo človek musí motorkár mať. No a takto, aby sme sa tu všetci, tak ako sme tu dnes, a ešte ďalší stretli, aby sme znova tak oslavili deň motorky v Turdzovke. Ďakujem vám veľmi pekne a držím sa organizátor. Ďakujeme pekne. Čekali, ja už som Pochválený bude Ježiš Kristus, na veky amen. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a toto naozaj krásne podujatie motorkárov tu v Turdzovke. Všetkých vás srdečne pozdravujem a budem mít cťou vykonať obrad požehnania týchto nádherných strojov, ale zároveň aj vás. Ja sa priznám, že motorky nemám. Ale dlhé roky tu žijem po motorke. A toto je pre mňa naozaj poriadna inšpirácia. Je z čoho vybrať. Je z čoho vybrať naozaj nádherné stroje, aj veterány, aj novšie motorky. No a chcem vám teda popriať, aby s týmto Božím požehnaním ste šťastlivo jazdili, bez úrazov, aby ste jazdili s radosťou na potešenie ducha, tela a vzťahov. Tak na tento úmysel sa spoločne pomodlíme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Drahí bratia a sestry, tieto motorky, pred ktorými stojíme, o malú chvíľu požehnáme. Budeme prosiť nášho Pána, ktorý nám doprial, užívať aj tieto prostriedky v našom každodennom živote, aby nás po všetkých cestách, po ktorých s týmito motorkami budeme cestovať, ochraňoval a pomáhal nám kráčať na nábožnej ceste k nemu. Vypočujme si slová svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom:
Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cez mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Počuli sme slovo Pánovo. Spoločnou modlitbou pokorne vzývajme Pána Ježiša Krista. On je cesta, ktorou prídeme do nebeskej vlasti. Pane Ježišu, Ty si sa stal človekom a láskavo si býval s ľuďmi. Daj, aby sme stále podporovaní Tvojou prítomnosťou šťastlivo kráčali po cestách Tvojej lásky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si prechádzal cez mesta, ohlasoval si evanjelium a uzdravoval chorých. Aj teraz milostivo kráčaj po našich uliciach a cestách a posilňuj nás svojim milosrdenstvom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si pomohol učeníkom, keď plávali po mori a vyslobodil si ich z každého nebezpečenstva. Milostivo buď pri nás v búrkach tohto sveta. Pane Ježišu, Ty si bol svojim učeníkom sprievodcom na ceste do Emaus. Láskavo požehnaj naše cesty a svojimi slovami rozpál naše srdcia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si vystúpil do neba a tak si nám otvoril cestu. Vedel si nad nami putujúcimi na zemi, aby sme mohli mať príbytok v dome nášho Otca. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si nás zveril ako silou svojej matke. Na jej orodovanie urob bezpečnými naše cesty, aby sme ťa raz mohli vidieť a s Tebou sa na veky radovať. Prosíme ťa, vyslíš nás. Teraz volajme k svätým patrónom cestujúcich a prosme Pána, ktorý je nám blízko na všetkých našich cestách. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Rafael, oroduj za nás. Svätý Pavol, oroduj za nás. Svätý Jakub, oroduj za nás. Svätý Krištof, oroduj za nás. Svätí anjeli strážcovia, orodujte za nás. Modlíme sa. Pane a Bože náš, stojíme pred Tvojou tvárou a voláme k Tebe. Požehnaj tieto motorky a ochraňuj od nešťastia a škody všetkých, čo ich budú používať vo svojom povolaní alebo vo voľnom čase. Daj, aby sme na cestách mali stále vedomie zodpovednosti, boli ohľaduplní a vždy pripravení pomáhať. Dnes sme vo všetkom, čo robíme, Tvojimi svedkami, o to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz urobím úkon pokropenia vodou, ale potom po záverečnom požehnaní prejdem a pokropím všetky vaše motorky. Dobre, tak ak sa to stavíš, tak daj znak. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zverujem vás pod mocnú ochranu preblahoslavenej Panny Márie. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami. Pán nech riadi vaše cesty, aby ste kráčali v pokoji a došli do večného života. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka.
rozdelíme ju na motorky od 50 a od 50. Čiže môže prísť Michal Surovčík, Babeta 210 a Daniel Novotný, Java Čezeta 125. Časy mali 1.24 a 49,8. Yes! Haló? Odostávame cenu. Můžu fotku? Je natočený. Ďakujeme za účasť. Já děkuji. Naše energie, naše batérie. Viete, toto urobili takú radosť pred motorkárom. Ďakujem. Vážime si Brando, že vždy k nám prídeš, taký ráno bolo sílame s tými stromami. Ďakujem. Majte sa hezky. Zase na minútu. Zdravím. Ahoj. Ahoj. To bude Velorenský 116. Nech sa páči, čo ty potom. A nech ho uvidíme aj do. Zavoláme znova Michala Surovčíka, je to najmladší účastník a tým pádom je víťazom pomalej jazdy. Ďakujeme. Ešte Babeta máme vedieť. A zavoláme najvzdialenejšieho účastníka, Marko Kavazana. Ani neviem, odkiaľ to je, ona bol z Talianska. Asi nedorazil, mám oblastné ovci, ale je najvzdialenejší. Super. Nech sa páči cena, povedz nám, odkiaľ si teda došiel. Veronik. Po vlastnej? A to je malá Vlastne si čo? Rada. Majte sa. A teraz vlastne ideme o najstaršiu motorku. Je to tu na ten vystavený Ariel. A pozveme majiteľa, nech nám o ňom niečo povie. Dobrý deň, zdravím vás, som z Ariel Klubu Slovensko. Mám chcem vám predstaviť Ariel model B z roku 1928, ešte so skratovým názaním. Dávka by mala byť 1 za 20 sekúnd, čiže rýchlosti za minútu, ktorý priamo vlastne všetko ústrojenstvo v motore a odchádzajúci olej nakoniec na primárnu sekundárnu reťaz. Preto sa hovorí skratové názvanie. Je to vlastne model v elektrickej výbave. Motorka sa kupovala predtým bez elektrickej výbavy, bez zrkadla a majiteľ, ktorý si kupoval motorku, mal možnosť z niekoľkých ponúk vybrať a podľa svojej chuti rozkladať motorku. Super, mohli by sme poprosiť ešte kolegu, tiež krásne stará motorka. Dobrý deň, som Dušan z Klubu Slovenska. Tu vám predstavujem Javu 350 OHV, je to 4. séria, rok 38. Už je to 4. séria, ktorá má nožné radenie, má to zakrytý ventilový rozvod. Je to v prevedení špeciál, to znamená, že veľa prvkov je tu v chromoch. Aj je to štvorták, ale mazanie má vlastne stratové. To znamená, že olejové čerpadlo len dodáva olej a do klikovej skrine a prieduchmi sa máže vrchný rozvod. Vrchný rozvod samostatne nie je mazaný, len olejovými výparmi.
Spojka je zapozdrená, suchá. Elektrická výbava bola na tú dobu štandard, buď 35 alebo 70 W dynamo Bosch. Predná vidla je odpružená, zadná vidla je pevná. No a na tú dobu to malo 13 koní, ale teda pri 4500 otáčkach. Takže ako dá sa s tým jazdiť. Na dobrej ceste sa s tým dá ísť 100-110. Normálne s tým chodívame 70-80 podľa potreby. Obeháme s tým, máme celé Slovensko, severom, juhom, časť Poľska, aj Maďarsko, takže asi toľko. Ďakujem, že ste nám predstavili tú motory krásne. A môžeme začať Začneme, aby zbierali, tak len losujú postupne. A je to číslo 33. Nie ten. Musím vám teraz celú Ja to ešte zamiešam. Teraz máme poukazy na pizzu, ktorú nám venovala Charlie Pizzeria. A je to zase hneď 37. Ďakujem pekne. Modrá 187. Počkaj, poď nám ešte vyžrebovaj. Nedá 10. To bude krýva. Minúčka pasovala do tej nabete. Nabete asi. Tu použijete. Zastúpa. 166 modrá a to bude cena venovaná z Motozeme. Nová predávania v Žiline. Ešte raz zamiešam, uvidíme o tú legendárnu. A môžete s nami na jazdu. To je jedna. Jela. Ja vám to je to. To je samo. Všetkých vás pozdravujem, moje meno je Tibor Krakovský, som z Ivašnovej. Prišli sme sem na dodávkach kadeľako a sme komunita nadšenci výjazdu okolo Tatier. Veľmi fandím ja osobne Miškovi a Vladkovi, ktorí vynaložili na toto podujatie veľa úsilia. Vladí som im povedal, že budete vidieť Dvojkovku, Rastovko a Jarostovko. Ešte chcem pozdraviť pána primátora, ktorý odišiel, slúbil, že bude podporovať slobodu držov. Počasie nám vyšlo, vaše šťastné úsmevy a pohľady jeden na druhého hovoria sami za seba a chcel by som vás týmto pozvať na výjazd okolo Tatier, nielen na Pionieri, kde prospekte pri registrácii bude to diaľková. Pôjdeme z Ivašnovej cez Tatry do Ždiaru k budovému parku, ktorý ste už boli viete, tam je krásna reštaurácia, kde sa nás zmestí možno 200-300, neuveriteľné. Pôjdeme ďalej na Suchú horu, cez Zuberec a späť do Ivašnovej. Pôjdeme ráno o 9:00 a vtedy si deň sa aj vrátime, to vám slúbujem. Takže
pekné podujatie ešte, aby to trvalo dneskajší deň pri tomto počasí, všetci, aby si sa dobre cítili, vrátiť sa sem, popolnúť dať, prehodiť pár slov a pojedeme. Hovorí sa tomu dopapať a tatá. Ďakujem. Ďakujeme a dáme ešte slovo Danovi. A už pôjdeme. Ja vás zdravím. Nejde mi to vadí. Takže já vás zdravím, jsem hlavní organizátor zase motocrossu na Příží ve Skydech. Máme to nějakých 40 km, tak jako hranic, to jsou 2 jediny sem, tak samo je to i na české straně. A tímto bych se vás chtěl pozvat 4.10. motocross na Příží, plagáty budou sdílené tady přes úky a